na čele domácich Lábianov. Áno, vidíte dobre. Na čele domácich Lábianov. Áno, vidíte dobre, sú tady aj vzácni hosté, samozrejme medzi nimi ten najhlavnejší, a to je Richtár Lábu, lebo nebude ho tak tady dneska byť ani nemôže. Ten dal hlavný súhlas, že sa to tady bude dít. Máme tady Lábianu, Leváranu, potom tu máme aj Zohranu, Štvrčanu tu máme, Oštetňanu tady máme, no všetky okolité dzedziny. Áno, kľudne ich môžete potleskem vítať. Muzika už si sa dohráva, to proto, že im tak pekne tleskate. Oni to majú všetci rádi, keď sa im tleska. Kúknite sa, jak sú krásne nastrojení všetci. Peťo. Koľko ich došlo? To bude vypitého piva z zedzených pečenek, ktorých je tady toľko. Počkáme, ne sa pekne všetci nastroja, naskladajú. Richtárovi ospravili väčší pódium, tuším sa ti nestanú tady všetci hosté dneska. Ale dobrí ľudí sa vždy hodne zmestí, oni sa pekne potlačá. Malí pôjdu dopredu, veľkí pôjdu dozadu. A keď všetci tady budú slávnosti, zahájime tento krojovaný deň Lábu. Ľudí môžete medzi tým tleskať, pozbudzovať ich. Budete si fotiť, točiť na památku, lebo dneska tento slávnostný deň budete mať kopu zážitku, ktoré si budete určite rádi pripomínať. Skúsenejší, ktorí to uzavírajú. Veselosť, harmoniku, zespieve, tak jak sa na pravých folkloristoch na oráku patrí. Veselí, co sa v tej dzedzine tém roku deje, kde sa ľudia postretajú. A môže byť väčší veselý, jak v Lábu krojovaný deň? Väčší akcia, kde sa zejde toľko milovníkov folklóru a dobrých ľudí, ktorí sa spolu postretajú, povyprávajú, zaspívajú si, zatancujú a spoločne takto trávia chvíle? Ja si myslím, že v Lábu není väčší slávnosti, jak je tohoto dňa. Pán Boh vyslyšal naše prosby a dneska nás sluníčko svíci, myslím si, že až moc, ale však máme tady dosť chládku, kde sa môžete všetci poskovávať a niečím dobrým občerství. Ale kúkam, že aj náš pán starosta, ten lábský hlavní vedúci, sa tady nejak si pocí, on podľa mňa má trému z toho, co vám všetky poví. Áno, trošku mám, tak dúfam, že mi to pôjde dobre. Dali sme si štámpl na to, aby mi to išlo. Milé dámy a páni, vážení hosté, milí Lábiané, vítam vás srdečne na dnešnom krojovanom dni v našej krásnej dzedzine, kde sa spája minulosť s prítomnosťou, aj keď občas niečo spadne, tak vždy to s úsmevom postavíme späť. Áno, veže na kostole nám kedysi spadla. A odvtedy nám to niektorí starostovia z okolia pripomínajú častejšie ako obecný rozhlas. Ale viete čo? Aspoň máme pádny dôvod, prečo sa držíme pri zemi a o to pevnejšie stojíme na nohách. Nuž, a keď sa tu dnes pozerám na našich hostí, susedov starostov, vítam vás. Vážení páni, dámy, som rád, že ste k nám dorazili aj bez prilbia a statika. Nebojte sa, dnes už nám tu nespadne nič, jedine možno zo pár zábran v tanci, keď začne muzika. Srdečne vítam aj pána župana Bratislavského samosprávneho kraja, pána Juraja Drobu aj s rodinkou, pána prednostu úradu Malacký, pána Roberta Peťka,
Ďalej tu máme aj hradného pána z Plaveckého hradu, pána starostu, ktorý sa niekde schováva. Je to pán Julius Papán. Ďalší starostové. Tu máme, áno, máme tu aj pani starostku, ktorá ale nestihla sprievod, došla neskoro, tam sa nám kláňa. Pani Mírku Fraňovú z kuchyne. Ďalší starosté sa boja tých cihel z tej našej veže, tak asi dorazia neskôr, že majú všetci povinnosti. Takže ďakujem, že ste si našli čas a dúfame, že dnešný deň v Lábe vám zostane v pamäti rovnako silno ako tá väža v kronike. Veľká vďaka patrí organizátorom, hlavne klubu dôchodcov, účinkujúcim, aj tady našemu výrečnému moderátorovi ze Zohru, dobrovoľníkom a každému z vás, kto si našiel čas a chuť prísť medzi nás. Dnešný deň patrí ľudovej hudbe, spevu, tancu, dobrému jedlu a hlavne úsmevu. Tak si ho užíme naplno. Prajem vám krásny a veselý krojovaný deň. Predám ešte slovo týmto dvom fešákom, čo sú tu vedľa mňa v tých pekných záhoráckých krojoch. Oni vám tiež povedia aspoň pár slov. Nech sa páči. Ďakujem veľmi pekne, pekné popoludne všetci naši obyvatelia, ľudia zo Záhoria. Pán starosta, ďakujem, pán prednosta, ďalšia starostka, starosta, vidím vás tu viac. Teším sa veľmi. Chcem poďakovať pánovi starostovi Štefanovi Foglovi aj za tento krásny kroj, lebo myslím, že zinicioval, že sa záhorackí starostovia vyskladali županovi na kroj, takže odteraz budem chodiť na Záhorie oblečený tak, jak sa patrí. Myslím, že Hoštetné je ďalšia akcia budúci týždeň. Jakub, tam budeme asi spolu tiež, či? Chcem popriať, aby ste sa zabavili, aby panovala dobrá víkendová nálada. Tešíme sa všetci na letné prázdniny, trošku si oddychneme, nebudem dlho rozprávať. Poďme sa dnes zabaviť, užíme si to a oslávme tieto krásne tradície naše z nášho regiónu. Ďakujem veľmi pekne. Ja budem po našem. Sice to županovi urobili kroj, ale nenaučili ho ešte po našem vyprávia, takže máme co robiť. Aby, keď už k nám dojde, tak aby úplne zapadajú, ne? Že iba vypadajú. Takže ja musím tiež poďakovať starostovi, že mňa zavolal na túto nádhernú akciu. Ten folklór v našom okresi sa myslím, že rozmáha, ale tu je to najlepší. Takže nerob si z toho srandy, že sa ti ostatní starostové smejú z toho, že nemáš väžu, že nemáš železnicu. Ale myslím si, že toto je plnohodnotná dzedzina, ktorá si zaslúži jeden veľký potlesk a dobrú zábavu vám všetkým prajem. Ďakujeme za pekné slova Richtarovi, pánovi županovi a pánovi prednostovi. No, síce áno, niektoré veci Lábiane nemajú, jak bylo spomínané, ale je dôležité, že Lábiane majú takých občanov a takých ľudí, co sem dojdú dneska na tento krojovaný deň. Tak teda... Áno. No, ale to veď, že idem vám přijať, ne?